What's up. Dneska máme nabitý deň, tak som sa rozhodol natočiť. Poďte so mnou. Takže dáme si nejaké raňajky, aby sme mali posilnenie. Pozeráme si nejaký ten Cobra Kai, keďže je tá úraz najväčšia. Poďme do fitka. Dneska som bol vo fitku, trénoval som kickbox s kamarátom, ktorého som taktiež trénoval. Bola to celá sranda a tu idem domov a tento vlog robím akože prvýkrát. Sa nejak pokúšam o vlog, takže bol by som rád o nejaké to rešpekt, keď to bude docela zlé. No a opäť som si dal francúzske zemiaky, no a tu idem už s kamarátom na zápas do Ružomberka. No ak sedíme v autobusíku a rozprávame sa, takže že to bude úplná bomba. Tu vidíte nejaké random domy, takže tak. A ak sa vám takýto koncept videí bude páčiť, nezabudnite dať like, odber, aby ma to posilnilo do ďalších videí, aby som sa proste viacej snažil ich točiť a tak. Alebo dneska to bude ešte sranda. Takže ideme nejakou cestou, sme sa stratili, ale nechceli sme ísť okolo cigáňov, že ma nikto nepočul, že dostanem teraz výprask. Ale nechceli sme ísť okolo nich, tak ideme nejakou random cestou, takže... OK, takže začal stavik 1-1, ale hrajú veľmi dobre. OK, ideme už z zápasu. Stav bol 1-1, keď som odchádzal, ale my sme museli odísť o 20 minút skôr, keďže nám ide autobus a inak by sme to nestihli, keby si to pozeráme celý ten zápas. Takže ideme tam a tak. Normálne si kráčame, chlapi, a týpek normálne čavo zaspal. Čavo zaspal, kámo, dúfam, ja idem za ním radšej. Utekajú za nami nejakí typci. To bude úplná bomba. Kámo, aspoň content bude mať konečne. To bude po piči. To sú blázni, kámo. To sú blázni. Kámo, to sú oni reálne. Na čo by to robili? Týpek tam Orange Justice tancuje reálne. Kámo, týpek akože ulet to celá. Kurva, to už čo mi je reálne. Kámo, čo na to? To je úlet, chlape. Tu končí sranda a my sme omeškali autobus, ktorý nám šiel. Dáme si nejakú väčšiu, ľahšiu, keďže celý deň som skoro nič nedol. A dopozeráme ten Cobra Kai. Nakoniec po nás prišiel môj ocino, takže úplná pohodička. Dopapal som jedlo a pozerám už len Cobra Kai. Ok, tak už som doma, už sme po zápase, zápas bol brutálny, neskutočná atmosféra. Bol môj prvýkrát, že som bol v Ružomberku na štadióne a celkovo na nejakom štadióne, keďže futbal som nejak nepozerával ani, iba teraz ma to poslednú dobu začalo nejak chytať kvôli kamarátom. Dôvod, prečo som netočil toľko klipov z toho zápasu je, pretože som si to chcel užiť na vlastné oči. Jeden klip som sa snažil natočiť vtedy, keď dali gól. A ako som vyťahol telefón, tak práve ten gól dali. A ja som ho vôbec nevidel, keďže som sa snažil natočiť ho. No a ak vás takýto podobný content baví, určite nezabudnite dať like, odber a my sa vidíme pri ďalšom takomto kontente, lebo toto ma fakt baví. Čaute.